20. december sledujete RTV Stará Pazova, na rade sú správy. Prezident Aleksandar Vučić reagoval na správy, ktoré zverejnili niektoré printové médiá a v ktorých sa písalo o konflikte medzi Vučićom a ministrom vnútra Nebojšom Stefanovičom. Prezident vyvrátil tieto správy a uviedol, že žiaden konflikt medzi nimi nie je. Mediálne útoky na ministra Stefanoviča si prezident nevie vysvetliť a zdôrazňuje, že Stefanovič vo svojej funkcii spravil to, čo nedokázal ani jeden jeho predchodca. Tohto roku je zaznamenaných 12-krát menej mafiánskych vrážd v porovnaní s obdobím vlády demokratických strán, povedal Vučić. Poslanci zhromaždenia Vojvodiny na dnešnom zasadnutí rokovali o navrhovanom pokrajinskom rozpočte na rok 2020. Okrem toho mal rokovací program ďalších 23 bodov, vrátane zakladania Múzea Európskeho hlavného mesta kultúry 2021, ktoré sa bude nachádzať v priestore súčasného štúdia M Novosadského rozhlasu. Poslanci hovorili aj o využívaní rozpočtových prostriedkov Fondu pre lesy a vody a analyzovali aj zmenu stavu univerzity v Novom Sade. Navrhnutý rozpočet je stanovený na 77,3 miliardy dinárov, čo je o 19,5 miliardy viac než v roku 2015. Navrhnutý rozpočet umožňuje realizáciu politiky, aká funguje už 3 roky, povedal predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič a vyzdvihol napríklad investície do systémov ochrany pred krupobytím. Viac než 100 najlepších absolventov medicínskych fakult a 100 najlepších maturantov stredných medicínskych škôl dostalo dnes zmluvy na zamestnanie v srbských zdravotníckych inštitúciách. Z nich 5 najlepším mladým lekárom a 3 najlepším maturantom zmluvy odovzdal osobne prezident Aleksandar Vučić. Okrem zamestnania mladí lekári získajú aj možnosť špecializovať sa na náklady štátu. Práce na dostavbe a rekonštrukcii klinického centra Srbska v Belehrade idú rýchlejšie, ako sme predpokladali, a sme si istí, že budú ukončené do augusta 2021, vyhlásil Aleksandar Vučić. Sociálny pracovník v škole, efekty projektu a možnosti rozvoja, to je názov konferencie, ktorá sa bude konať v pondelok 23. decembra vo Veľkej sále Bielej budovy a začne o 12. hodine. Na konferencii budú predstavené výsledky projektu, výhody práce sociálneho pracovníka v škole z pohľadu výchovno-vzdelávacích inštitúcií, ďalej možnosti afirmácie povolania sociálneho pracovníka vo vzdelávacom systéme a angažovania väčšieho počtu sociálnych pracovníkov v školách vo Vojvodine, ako aj potreby výchovno-vzdelávacích inštitúcií na území našej obce zamestnávať sociálnych pracovníkov. Zajtra v sobotu 21. decembra o 17. hodine sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať novoročný detský program Zimné kúzla, známe ako Zimské čarolie. Podujatím bude sprevádzať Miňa Subota a vstupná je 250 dinárov. V nedeľu 22. na rovnakom mieste o 19:30 večer odznie výročný koncert kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič a vstupné je 200 dinárov. Blížia sa vianočné sviatky, preto vám dávame do pozornosti harmonogram služieb Božích v evanjelickom kostole v Starej Pazove. V nedeľu 22. decembra bude služba Božia klasicky o 10. hodine. V útorok 24. decembra na štedrý deň bude služba o 18. hodine a vystúpia tam aj deti. V stredu 25. na prvý sviatok vianočný bude služba o 10. hodine a vo štvrtok 26. decembra na Štefana bude služba rovnako o 10. hodine. Volejbalisti jednoty zajtra na svojom teréne odohrajú zápas proti družstvu Partizána v rámci 12. kola Superligy Srbska a zápas začína o 19. hodine. V 12. kole Banka Poštanská štedionica Superligy Srbska volejbalistky jednoty v nedeľu budú hrať v Bánici proti Červenej hviezde. Pozrieme sa aj na počasie. V sobotu bude zamračené po celý deň. Silnejší vietor pocítime z južnej strany a teploty budú oproti dnešku nižšie od 8 do 11 stupňov. V nedeľu polooblačno, meteorológovia však nevylučujú ani dážď v poobednejších hodinách. Teploty od 3 do 11 stupňov a vietor bude premenlivý. A budeme aj gratulovať kmeninám, dnes všetkým Izákom, zajtra má meniny Tomáš a Bohdan a v nedeľu Adela, Etela. My vám želáme krásny víkend, majte sa pekne.